Na vojnu potrebujete dve veci. Peniaze a vojakov. Vojakov, aby umierali, a peniaze, aby ste mohli aj nekontrolovateľne kradnúť. Dnes nebudem hovoriť svoj názor. Ten si utvorte vy na základe niekoľkých faktov v súvislosti so skutočne masívnou korupciou na najvyšších miestach Ukrajiny. Budeme teda hovoriť o korupcii a Ukrajine. Dvoch pojmoch, ktoré vo vzájomnej súvislosti tak strašne neradi počujú alebo prepočujú lídri Európy a Západu. Títo nám Ukrajinu predstavujú ako ochrancu európskych hodnôt, ako vzor hodný nasledovania, ktorý si zaslúži všemožnú podporu. Pozrime sa teda na to, čo s ňou robia. Timur Mindič, to je ten so zlatými záchodmi, najbližší priateľ Zelenského. A zároveň bývalý minister energetiky, potom spravodlivosti Haluščenko boli obvinení v megakauze za $100 miliónov v súvislosti s tunelovaním energosektora. Andrij Jermak, bývalý šéf kancelárie prezidenta Zelenského, podľa iných skutočný vládca Ukrajiny, obvinený a vzatý do väzby v súvislosti s praním špinavých peňazí vo výške 10 miliónov eur. Oleksij Černišov, vicepremiér a bývalý minister rozvoja komunít, obvinený v súvislosti s manipuláciami s pozemkami pri Kyjeve. Oleksandr Koslovský, zodpovedný za obstarávanie potravín pre frontových vojakov, bol obvinený za krádež peňazí určených na jedlo. Za tie si nakupoval nehnuteľnosti a napríklad aj auto. A toto je, priatelia, len špička ľadovca. Je to zároveň aj tragédia Ukrajincov, zomierajúcich na fronte a chudobných dôchodcov, žijúcich zo 130-eurového dôchodku, ktorý im navyše platíme my. A robíme to preto, aby sa vyššie menovaní mohli topiť v bohatstve. Čo si o tom myslíte vy?